Pathologic má okolo seba zvláštnu auru. Hráči ju na jednej strane prehlasujú za kultovú, pritom nešetria slovami, aká je divná, asi preto, že ju vytvorili Rusi. Hovoria, že to je zlá hra a pritom je úplne skvelá, že to je najlepšia hra, ktorú ste nikdy nehrali. Pathologic by som v dnešnom žánrovom spektru označil za survival walking simulator adventúru z prvého pohľadu. Určite by som ju nenazýval FPS-kom, aj keď si občas zastrieľate, a ani RPGčkom. Nachádzate sa v celkom veľkom meste, chodíte od jedného NPC k druhému a späť cez pol mapy a toto dookola opakujete 12 dní. V hre sa nedá behať. Je tu akýsi ekvivalent pomalého behu z Morrowindu, ktorý ma tak vytáčal. Do toho máte trvale znížený dohľad, pretože by sa modely budov a textúry nestihli načítať a okrem šialených ľudí vás na ulici bude chcieť zabiť aj neviditeľný nepriateľ. Takže raj na zemi. Poďme si preto povedať niečo o tejto divnej hre a či sa dnes oplatí zahrať. Pathologic pôvodne vyšiel 9. júna 2005 v originálnom ruskom názve More Utopia a bola to prvá hra štúdia Icepeak Lodge. V Anglicku vyšla až v roku 2006. Domáci hre napálili veľmi slušné známky, horšie na tom boli nemeckí a anglickí recenzenti. Z jedného jediného dôvodu. V pôvodnej ruskej verzii bolo cez 1200 strán textu, v anglickej bolo len 720, čo je skoro polovica. K tomu bol preklad veľmi zlý, preto hráči neboli spokojní. Takisto nadávali na zastaranú grafiku a pomalú hrateľnosť. Na druhej strane sa im páčila skvelá atmosféra a hudba. Remake s názvom Pathologic Classic HD vyšiel v októbri 2015 potom, ako sa autorom z Icepeak Lodge podarilo na Kickstarteri vyzbierať $333,000 od vyše 7,000 podporovateľov. Remake si dnes predstavíme, pretože obsahuje lepší anglický preklad, vyššie rozlíšenie a obnovený obsah, ktorý do pôvodnej hry nestihli vytvoriť. Má to ale neduhy, pretože si nemôžete dať 4K rozlíšenie. Tak technicky môžete, no rozhodilo by to interfejs. Ďalej čeština vznikla len pre základnú hru z roku 2007, no prekladatelia už nepreložili HD verziu z roku 2015, pretože pribudlo veľa nového textu a už sa venovali iným projektom, takže musíte vedieť dobre po anglicky, aby ste hre rozumeli. Aj tak sa mi zdal anglický text niekedy divný a zle preložený aj napriek úpravám. A počas hry sa mi sekala hra kvôli zvukom, pretože sa zle načítavali. Musel som rozbaliť VFS súbor so všetkými 1700 zvukmi, pôvodný súbor vymazať a v konfiguračnom súbore premenovať Soundtype na FS. Takže ak vám bude tiež sekať hra, môže to byť týmto. Nikolaj Dybovský je zakladateľ štúdia Icepeak Lodge. Pritom stvárnenú postavu Haruspexa a ďalší vývojári dali tvare iným postavám. Nikolaj sám o Pathologic prehlasuje, že to je divná hra. Pritom to malo byť skôr literárne dielo a neskôr divadelná hra. Preto je celá hra skôr filozofická. Každý deň môžete navštíviť od polnoci do 7 hodiny ráno divadlo, v ktorom sa skúšajú nové predstavenia. Pathologic mal byť podľa Nikolaja takým kultúrnym experimentom, v ktorom je človek nútený sa rýchlo rozhodnúť v kritických situáciách. V roku 2002 sa rozhodli urobiť počítačovú hru, pretože to bola nová nezávislá forma umenia s obrovským nepreskúmaným potenciálom. Chceli vytvoriť hru, ktorá by sa stala umením 21. storočia, podobne ako sa stalo kino primárnou formou umenia v 20. storočí. No bol to ich prvý pokus a nepodaril sa im tak, ako by autori chceli. Mali veľmi málo skúseností. A už len pre zaujímavosť, obľúbené hry Nikolaja sú Thief, Metal Gear Solid a séria Silent Hill. Obľúbuje teda japonské hry a miluje Planescape Torment a Fallouta. Pathologic nie je pre každého. Väčšinu hráčov odradí už po prvých hodinách, pretože zistia, že nič moc v nej nerobíte, len chodíte z jedného miesta na druhé a kecate s postavami. Na GOGu v achievementoch prvý deň dokončilo 19% hráčov a na Steame len 15%, čo je smiešne málo. Pri 6. dni, čo je polovica hry, svietilo číslo 6,5%. Reálne hru prešlo s dobrým koncom 3,2% a na Steame 3,7%, čo je tiež veľmi malé číslo. Priemerne hráči strávili v hre 5 hodín. Ja som si Pathologic dávkoval postupne a chcel som každý deň prejsť jeden deň, no nevždy sa mi to podarilo a niekedy som odohral viac dní a niekedy som hru nezapol. A musel som sa do hrania nútiť, pretože naozaj dlho trvá, než vás hra začne baviť a ak vás vôbec začne baviť. V Pathologic máte za úlohu poraziť mor, ktorý zo dňa na deň zabije veľké množstvo ľudí a rýchlo a nekontrolovateľne sa šíri.
Wuhanská chrípka je oproti nemu šuvix a je veľmi zvláštne hrať hru o epidémii v čase celosvetovej pandémie. Takže si prežijete podobné skúsenosti ako v skutočnom svete. Čiže uzavrie sa celé mesto, vládcovia mesta ustanovia zákaz vychádzania, no v Pathologic to je hardcore, pretože vidíte umierajúcich ľudí zviejať sa v bolestiach na ulici za bieleho dňa. V hre budete hrať za doktora, ktorý musí za 12 dní poraziť neviditeľného nepriateľa, nájsť vakcínu a docieliť, aby sa mor nedostal za brány mesta a nerozšíril sa do celého sveta. Okrem toho musíte sami prežiť v meste, v ktorom sa to počasie začne hemžiť vrahmi, podpaľačmi, morovými krysami a inými individuami, ktoré vás chcú zabiť. A nesmiete zomrieť od hladu, nenakaziť sa na mor a spať, aby ste boli schopní nasledujúci deň prejsť kilometre pešo po meste. Takže nič jednoduché. Hra začína v divadle, v ktorom sa rozprávajú 3 postavy o tom, kto najlepšie zvládne epidémiu. Na začiatku tento rozhovor nepochopíte, to až spätne. Sú to 3 postavy, za ktoré môžete hrať. Po tomto malom prologu si vyberáte jednu z nich. Pri prvom prechode si môžete vybrať len bakalára medicíny Daniela Dankovského a Haru Spexa. Changeling je poslednou ženskou postavou a za ňu môžete hrať až keď dohráte hru za prvú alebo druhú postavu. Dankovský je najlepší pre prvý prechod a je považovaný za najľahšiu postavu. Prišiel do mesta za Kainom, pretože sa dozvedel, že žije veľmi dlhý život, preto sa od neho chce dozvedieť, ako sa dá poraziť smrť. V meste môžete stretnúť Haru Spexa aj Changeling. Obe tieto postavy sú dôležité pre príbeh, preto nejdem viac prezrádzať, len poviem, že za každú postavu sa hrá inak a aj mesto a jeho obyvatelia na vás budú inak reagovať. S Dankovským sa prvý deň zobudíte v dome Evy Jan, blízko katedrály a sídla rodiny Kainovcov, kde sa máte stretnúť so Simonom a spýtať sa ho na tajomstvo jeho nesmrteľnosti. Eva je naivné a ľahko oblečené dievča, u ktorého budete bývať. Vrchné poschodie môžete používať ako útočisko, no dá sa vyspať aj v Evinej posteli. Keď si s ňou pokecáte, tak zistíte, že ju zobudili akési zvuky zo záhrady. Tam sú nejakí cudzí ľudia. Ak na nich zaútočíte a sejmete ich, môže z nich vypadnúť revolver. Zbrane sú v tejto hre veľmi vzácne a munícia ešte vzácnejšia. Ja som ich ignoroval a šiel rovno ku Kainovi, pretože som sa k ním chcel vrátiť neskôr, no potom tam už neboli. Takže niektoré udalosti v hre nemusí hráč vôbec vidieť. Questy sa vám budú zobrazovať vždy na mape. Červené sú hlavné, ktoré musíte v ten deň splniť, a žlté sú vedľajšie. Tie splniť nemusíte, no niekedy za ne dostanete veľmi dobrú odmenu. Keď sa konečne dostanete vonku, stretnete dve divné postavy. Chlapíka v bielej maske, to je Traget, a exekútora. Obidve postavy sú akýmisi radcami, čiže tutoriálom. Traget, ktorý inak pracuje v divadle, vám povie, že musíte počas dňa jesť, piť a spať, aby ste neboli unavení. A rovnako sa starať o zdravie a infekcie. Spať môžete len v posteli, ale nie v hociakom dome. Väčšinou sa dá spať u dôležitých NPC, ktoré neskôr stretnete. Jedlo a pitie si môžete kupovať v obchodoch a lieky v lekárni. To je legálna cesta, ako získať veci. Potom si môžete pak kľúčom odomknúť cudzie domy a snažiť sa ukradnúť veci zo skriň od ľudí, ktorí tam bývajú. Keď vás uvidia, tak na vás zaútočia a keď zabijete nevinného človeka, rapidne sa vám zníži reputácia. Takže to nie je najlepšie riešenie, ako si zadarmo zadovažiť veci. O tom, ak sa to dá obísť, poviem niečo neskôr. Exekútor má v hre tiež viac úloh a zo začiatku ho autori použili tiež ako takého radcu. Vysvetlí vám, že čas v hre plyne oveľa rýchlejšie než v skutočnom svete. 1 hodina v Pathologic sú 4 minúty a 50 sekúnd v reálnom svete. Keď to zaokrúhlime na 5 minút a vykratíme 24, vyjde nám, že jeden herný deň trvá 2 hodiny reálneho času. Jeden deň je pre hráča pocitovo oveľa dlhší, pretože keď sa napríklad rozprávate s dôležitými NPC, zastaví sa čas, rovnako keď ste na mape alebo si čítate denník. Na druhú stranu veľa hodín aj prespíte, takže to skracuje herný deň. Každý deň dostanete jeden hlavný quest a niekoľko vedľajších, ktoré musíte splniť do polnoci. Keď nestihnete splniť hlavný quest prvý deň, končí sa hra. Questy sa vždy aktivujú tým, že dostanete od niekoho list. Nezaznačí sa na mape, no musíte si ho prečítať a zistiť, od koho je a toho navštíviť a až potom sa vyznačí. Vedľajších questov sú každý deň 2 až 3, tie nemusíte splniť. Všetky questy, respektíve listy od NPC, dostávate automaticky v určitý čas. Hlavný quest niekedy dostanete už ráno o 7:30, inokedy až na obed alebo večer. Každý deň sa začína odbytím 7 hodiny rannej. Vtedy na vás aj vyskočia štatistiky, koľko ľudí bolo nakazených, koľko umrelo, koľky sa stratili a totálna mortalita. Veď to poznáme zo správ každý deň, no u nás to je večer o 7. 12. deň som mal na svojom konte takmer 8000 mŕtvych.
Reputácia tu funguje tak, že čím ju máte nižšiu, tým bude väčšia pravdepodobnosť, že na vás zaútočia ľudia. Zvyšovať si ju môžete plnením vedľajších úloh, zachraňovaním ľudí od vrahov alebo likvidovaním zlodejov v opustených domoch. Dankovský začína s plnou reputáciou, Haruspex a Klara s nízkou, takže aj tým je ich prechod sťažený. A detailom je, že keď urobíte niečo zlé a klesne vám reputácia, začne plakať dieťa. Keď vám naopak stúpne, niekto sa zasmeje. Týmto spôsobom môžete ľahko kontrolovať, či ste náhodou niečo zlé neurobili. Jedlo v obchodoch je veľmi drahé. To zistíte už na začiatku a s príchodom epidémie okolo 2. a 3. dňa začne byť všetkého nedostatok a ceny rapidne stúpnu. Preto si prvý deň nakúpte čo najviac jedla, aby ste si už na druhý deň nemuseli žiadne kupovať a vystačili si so zásobami. Neskôr okolo 5. a 6. dňa budete mať všetkého dostatok. Jedla, liekov, peňazí, takže najťažšie sú prvé 4 dni. Inak si nechávajte všetky predmety, ktoré nájdete a hľadajte aj v odpadkových košoch. Tam nájdete staré hodinky, ihly a iné blbosti, ktoré sa hodia na výmenný obchod s deťmi. Tie majú vždy zaujímavé veci a niekedy si môžete vymeniť pár gaštonov za náboj do revolvera, pušky alebo liekov na imunitu. Zaujímavosťou je, že v ruskej verzii ste deti mohli zabiť, v európskej to nejde. A nejde zabiť ani žiadne dôležité NPC, iba obyčajné nepodstatné. Inventár je riešený veľmi jednoducho, na každý typ máte 12 slotov. Sú tu zbrane, čiže pištole, pušky, náboje, nože a do toho sa rátajú aj pakľuče, potom je tu oblečenie, ktoré vás uchráni pred nákazou, to znamená rukavice, rúško, topánky či kabát. Odolnosť vidíte potom v štatistikách, všetky veci sa časom opotrebujú. Opraviť zbrane si môžete u chlapika s čiapkou a cigaretou, no vyjde vás to draho a oblečenie vám opraví ženské NPC, ktoré stretnete bežne na ulici. Potom tu sú lieky nazvané ako drogy. Tam sa radia pilulky na zvýšenie imunity a zníženie nákazy. Lepšie lieky vám uberú aj viac života, preto sa dobre rozhodnite, či sa nakazíte. Nakoniec tu je jedlo a všetky ostatné predmety, ktoré potrebujete na výmenný obchod na ulici či questové itemy. Mesto, v ktorom sa budete pohybovať, sa volá Gorkon, alebo mesto na Gorkone. Možno sa vám z dnešných open world hier bude zdať malé, no verte, že keď budete musieť chodiť z jedného kúta do druhého niekoľkokrát počas jedného herného dňa, prídu vám jeho ulice nekonečné a všetky rovnaké. Príbeh je zasadený približne do roku 1910, čiže architektúra väčšiny budov je normálna. Ľudia bývajú v kamennotehlových domoch, je tu katedrála, divadlo, kultúrak, môžete si zajsť do parku alebo navštíviť nedaleké bažiny, no tam bývajú červí ľudia. Z alebo do mesta sa dá dostať jedine vlakom a keďže sa kvôli epidémii uzavrie mesto, zavrú aj železničnú stanicu. Pritom cez vlaky do mesta prúdi obchod z vonkajšieho sveta, teda aj jedlo, keďže obyvatelia vyvážajú hovädzie mäso, ktoré produkujú na jatkách. To je tá obria budova na severovýchode mesta, no skrýva aj iné temnejšie tajomstvá, pretože z tejto budovy sa následne zrodilo celé mesto. Ale o tom sa dozviete počas hry. Pri nej je termitery, čo by sa dalo preložiť ako hniezdo. Je to obrovská betónová budova, ktorá slúži aj ako jatka a aj ako ubytovňa, takže v nej žijú a pracujú robotníci. Tí sú z rodu kin, ktorí žijú aj v meste, aj v stepi, takže obyvatelia žijúci v domoch sa na nich pozerajú z vrchu ako na menej cenných. Kinov môžete niekedy vidieť aj v meste, napríklad bylinkové nevesty tancujú v bare polnahé a raz som bol svedkom, ako ju obyvatelia upálili a nedozvedel som sa za čo. Nevesty svojim tancom liečia zem a podporujú rastliny, aby rástli. Hovorí sa, že sú voči moru imúnne a možno preto ich ľudia považujú za čarodejnice a snažia sa ich zabiť. Inou rasou, ktorej sa ľudia boja a patria do rodu kinov, sú červy. Humanoidné kreatúry vytvorené z pôdy a kosti a zlepení lepkavou krvou. Žijú väčšinou v stepi a cestujú do jatiek. V meste ich stretnete len raritne a vždy pri nejakej príležitosti alebo queste. Vedia hovoriť a väčšinou na vás zaútočia. Ja som jedného stretol napríklad pri boxerskom ringu a keď som vyhral, červ mi dal ampulku krvi. Nakoniec tu je polyhedron, stavba, na ktorú neplatí gravitácia. Veľa ľuďom pripomínali tieto šialené budovy relativitu od Eschera. Prvý deň sa stretnete s jej staviteľom Andrejom Stamatinom a druhý deň s jeho bratom Petrom, ktorý dizajnoval stavbu. A v hre sa dozviete, na čo má vraj slúžiť. Inak v jej vnútri sa pred epidémiou bude schovávať detský gang. Mestu vládnu 3 najmocnejšie rodiny. Olgimsky, Saborov a Kain a stále medzi sebou bojujú o moc. V rodinách vládnu chlapi, no aj ich manželky majú výrazné postavenie, pretože majú mystické schopnosti. Sú akýmisi prorokmi, majú vízie a nemôžu vám klamať.
Inak vám klame celé mesto a každý si vás bude omotávať okolo prsta a pritom bude mať úplne iný cieľ. Keď si budete myslieť, že nejaká postava sa k vám správa dobre a je vašim spojencom, len za vašim chrbtom proti vám kuje pikle. Kainom vládne sudca Georgi, Olgímskym veľký vlád, ktorý šefuje mesovým výrobkom, teda hlavnému príjmu mesta. Je s nimi viazaná druhá postava Haruspex. Posledná rodina je Saburova, tam vládne Alexander, tichý guvernér, ktorý radšej počúva. S jeho rodinou a ďalšími postavami je viazaný tretí charakter. Kainovi sú asi najnormálnejší, aspoň zo začiatku. Máte sa stretnúť so Simonom, no od jeho brata sa dozviete, že bol zavraždený. Požiada vás o pomoc. Porozprávate sa ešte s Viktorom a jeho dcerou Máriou, aby ste sa dozvedeli ďalšie informácie o vrahovi. Mária vám povie, že mala víziu, v ktorej sa objavili mená ľudí, s ktorými ste viazaní a tých musíte udržať nažive. Podľa toho, koľkých zachránite, taký bude osud mesta a následný koniec hry. Každá postava je viazaná s inými ľuďmi. S Bakalárom to budú rodina Kainových, bratia Stamatin, ktorí postavili Polyhedron, potom Eva Jan, to je vaša kamoška, u ktorej prespávate, a Mark Immortal, riaditeľ miestneho divadla. Keď sa s nimi rozprávate, musíte vyberať odpovede opatrne, pretože na každej jednej záleží. Po rozhovore s Kainovými sa musíte dostať do domu Izidora Buraka, vášho mentora a otca Artemiho, čo je Haruspex, druhá hrateľná postava. Počas prechádzky si môžete všimnúť, že veľa obyčajných NPC má rovnaký ksicht a oblečenie. Keď prídete do obchodu, predávač bude všade vyzerať úplne rovnako. Ženské NPC má jeden a ten istý skin. Stražníci sú úplne totožní, ako by ich jedna mater mala. Majú rovnaké fúzaté tváre. Aspoň, že dôležité postavy odlíšili. Prvý deň vás nečaká v meste žiadne vzrušo. Pôjdete navštíviť Izidora a zistíte, že bol zavraždený. Takže tu máme dve obete a vraha nikde. Pošlú vás za Saburovom, takže ďalšia prechádzka tentoraz bližšie. Ten vás pošle za väčšine nešťastnou Júliou a tá zase za Annou, ktorá má obraz bielej mačky. A k tomu jej na koberci leží mŕtvý muž. Poprosí vás, aby ste jej pomohli, zašli na cintorín a zavolali upratovaciu čatu. Bude vás to stať 2000 peňazí, toto je len vedľajší quest a môžete ho odmietnúť alebo ju udať, ak máte pocit, že ho zavraždila. Ak sa vám podarí nahrabať bohatstvo a zaplatíte hrobárom, Anna vám vráti 1000 peňazí a dá ako odmenu náhrdelník, prstenie a náramok. Tie nepredávajte, nechajte si ich a neskôr použite vo výmennom obchode s deťmi v meste. V hlavnom queste sa ďalej musíte porozprávať s veľkým vládom, bossom Jatiek, s ktorým sa Izidor stretol pred svojou smrťou. Nechcene sa zmieni o svojom synovi, ktorý sa tiež volá Vlad a ktorý je v úzkom kontakte s rodom Kín. Po odchode z domu uvidíte jedného červa, ako uteká preč. Keď ho budete sledovať, dovedie vás pred dom Vlada mladšieho a potom na vás zaútočí. No a potom môžete ísť späť k Viktorovi Kainovi, kde nájdete Rubina, miestneho doktora, ktorý sa stále učí tomuto remeslu. Ak vám to vyhviezdičkuje quest v denníku, vtedy ste ho splnili. Môžete ísť buď spať, ak ste unavení a zobudiť sa nasledujúce ráno, alebo si splniť vedľajšie questy, nakúpiť jedlo a lieky do obchodu, alebo preskúmať mesto. Každú noc od polnoci sa v divadle nacvičuje nové predstavenie. Je to v podstate taký súhrn udalostí, ktoré sa počas dňa udiali a ako si na svojej ceste vediete. Môžete ho navštíviť, ale nie je to povinné. Ak ste prešli prvý deň, môžete si pogratulovať, pretože sa cez neho dostalo len 15% hráčov. Druhý deň budete opäť pobehovať po meste, no už sa začne šuškať, že v meste sú nakazení pieskovým morom. Vy budete musieť nájsť dôkaz, ktorý prednesiete pred 3 vládnuce rodiny, aby začali konečne niečo robiť a uzavreli mesto. Pôjdete sa pozrieť do prvého domu a už zvonku uvidíte, že celý má po sebe akési červené huby. Vnútri vás ženy môžu nakaziť tým, že na vás začnú dýchať. No druhý deň je ešte pôda. Z vedľajších questov budete musieť napríklad získať peniaze od určitých ľudí a nakúpiť jedlo pre novo vzniknuté útočisko pred morom. Keďže ceny v obchode stúpli, budete potrebovať veľmi veľa peňazí, no ak ste si v prvý deň nakúpili zásoby, toľko zase neminiete a extra peniaze získate od jednotlivých rodín. Ďalší quest vám zadá vaša kamoška Eva, chce utiecť vlakom spoločne s Andreom a Petrom Stamatinom skôr, než sa uzatvorí mesto. Tretím dňom v podstate končí sranda a konečne začína hra. Nákaza sa rozšírila za jeden deň do celej severovýchodnej oblasti a je desivé ako rýchlo. Ďalšie dni sa to bude rapidne zhoršovať. Do zamorenej oblasti budete musieť ísť a spoznáte ju ľahko. Je ohraničená strašiakmi s mŕtvými krysami a hliadkujúcimi strážami.
Po zemi sa vaľujú krvavé handry a všetky domy sú pokryté červenými lišajníkmi, k tomu sa rapidne zmení atmosféra vzduchu a po ceste sa objavujú oblaky nákazy. Neskôr sa tieto malé oblaky budú pohybovať a snažiť sa vás nakaziť. Potom sa objavia moroví anjeli, ktorí sú ešte rýchlejší a je ťažšie im ujsť. Pred infikovanou zónou si vždy uložte hru, pretože zbaviť sa nákazy je veľmi ťažké. Tabletkami môžete len znížiť infekčnosť, no zbaviť sa jej dá len špeciálnym liekom, ktorý sa nedá kúpiť a dostanete ho len za questy alebo od iných ľudí. A ten budete potrebovať úplne na konci, tak s ním šetrite. Neskôr do mesta príde armáda so spaľovačmi a bude strieľať infikovaných priamo na ulici a paliť krysy. Desivé. V infikovaných zónach môžete vojsť do ktoréhokoľvek domu, no počítajte s rizikom, že sa môžete ľahko nakaziť. Domy sú celé plesnivé, všade lieta pliaga, ľudia kričia od bolesti a zvíjajú sa na zemi. Môžete ich zabiť, no stratíte reputáciu, alebo im pomôcť a dať im niečo od bolesti. Môžete vykradnúť ich dom a nestratíte reputáciu, no môžete sa nakaziť. Najlepšie je počkať na nasledujúci deň a až potom ísť vykradať domy, keďže za deň z danej oblasti nakaza zmizne a presunie sa do ďalšej oblasti. V týchto opustených domoch kradnú ženské zlodejky, takže si pripravte zbraň a najlepšie strelnú, pretože s nožom sa zabíjajú ťažko. Sú rýchle a na pár rán vás zabijú. Ja som na nich išiel s revolverom a v jednom dome som dokonca našiel pušku, ktorú by ste si u priekupníka kúpili za ťažké peniaze a zlodejky išli s puškou na jednu ranu. Domy sa líšia a majú buď jedno alebo dve poschodia. Vždy na prízemí je len jedna zlodejka, ostatné sú na poschodí a maximálne sú v dome 2 až 3. Domy sa oplatí vykrádať, pretože nedostanete žiadny postih a nájdete veľmi dobré veci, tabletky na imunitu, jedlo a oblečenie. Do konca hry som mal dostatok rôznych liekov a v posledných dňoch som si nemusel kupovať ani jedlo. Čo sa týka AIčka, tak to je veľmi tupé. Všetci nepriatelia, keď vás uvidia, začnú za vami utekať a nikdy vás neprestanú prenasledovať. Je na to trik, stačí vstúpiť do domu a vrátiť sa späť na ulicu. Tým sa resetuje celé mesto a zostavenie NPC. Takže keď vás objaví otravná krysa a nechcete si zbytočne míňať drahocennú muníciu, stačí vliesť do baráku. Hra má v prvých dňoch výbornú atmosféru, keď si uvedomíte, ako rýchlo a agresívne sa nákaza šíri a že bojujete proti neviditeľnému nepriateľovi, ktorého nemôžete odbachnúť puškou. No počasie sa stáva nudnou a veľakrát som v duchu nadával na neustále chodenie sem a tam a nútil sa do ďalšieho dňa. Príbeh je tu jediné, čo vás bude tiahnuť vpred a tiež dozvedieť sa, ako to všetko skončí a či za tým nie je niečo viac. No ani atmosféra, ani výborne napísané, aj keď oklieštené dialógy a postavy vám nezaručia, že nebudete zývať nudou. Grafika už v tom čase bola zastaralá a stále som si zúfal, že by som rád videl celé mesto pekne z diaľky zo stepy, podobne ako je urobený tento artwork. Ďalej mi vadilo, že celé mesto vyzerá rovnako a ja som sa v ňom aj po hodinách strácal a musel stále používať mapu. Ale bolo to aj kvôli tomu, že som si chcel lepšie plánovať svoju cestu, aby som nestrácal čas. Vadilo mi, že rozhovory neboli nahovorené. Postava vždy predtým niečo zamrmlala, čo do danej situácie vôbec nesedelo. Nevadilo by mi to v pôvodnej verzii, no v remastri sa autori mohli trochu pochlapiť a nadabovať všetky dôležité postavy, aspoň po rusky, keď nie po anglicky. Takto sa tou tónou textu musíte sami prelúskať a keby bol dubbing, všetky postavy by pôsobili reálnejšie. Pritom veľa postav hovorí až filozoficky a ako by frčali na nejakej droge. A v závere sa dozviete prečo. Hru som dohral za bakalára a snažil sa vyriešiť všetky veľajšie questy. Nenahrával som celý prechod, pretože by mi nestačil môj externý disk, ale odhadujem, že mi za prvú postavu trval 40 hodín. Hra ma natoľko nebavila, aby som zvažoval prechod aj za ďalšie dve postavy. Na to by som nemal trpezlivosť, keby som si mal predstaviť, že ďalších 100 hodín budem chodiť po meste. Nudou by som si asi ohryzol aj nechty na nohách, aj keď hranie za ďalšie postavy je úplne odlišné. Za Haruspexa budete začínať s nízkou reputáciou, strašne na vás budú útočiť a v obchode si nekúpite jedlo. Peniaze zoženiete ťažko a budete neustále hľadovať. Obchodovať budete hlavne s červami, podsvetím a ľuďmi z rodu kin. Vo výmennom obchode po vás budú chcieť vnútornosti ľudí, takže ich musíte zabíjať a následne vykúchať. A hra vám dovolí zbierať rastliny, z ktorých si môžete mixovať potion. Dôležití ľudia vám viac veria, pretože ste domáci a preto sa od nich dozviete oveľa viac informácií, ktoré ste sa s Dankovským nedozvedeli a tie vám rozšíria lore hry a uvidíte ju z úplne inej perspektívy. Hranie za poslednú postavu Claru vám nejdem prezrádzať, len doplním, že autori mali málo času na vývoj hry, preto museli veľa vecí vynechať. Pritom mali byť hrateľné ešte dve ďalšie postavy, Inkvizitorka a Commander.
Koniec hry ma nejako neohúril ani neprekvapil a prišiel mi príliš prekombinovaný. Nejdem vám ho hovoriť, pretože chcem, aby ste sa k nemu sami dopracovali, ak k tomu budete mať trpezlivosť. Ja som chcel zistiť, ak to všetko skončí a musím povedať, že koniec máte pevne v rukách vy. V poslednej scéne si vyberiete z niekoľkých možností, ako to všetko ukončiť. A dozviete sa, prečo v niektorých častiach mesta nájdete zničené budovy, ktorým zostali len schodiska. V poslednom rade by som sa chcel povenovať dvom veciam. V dome každého dôležitého NPC nájdete nejaký obraz. Ten charakterizuje jeho osobnosť. A hneď u prvej postavy Evy môžete nájsť obraz ženy objímajúcej muža. Ten jej poskytuje oporu a chráni ju. Vy u Evy spíte a ste tak pre ňu akýmsi ochrancom, ktorého tak potrebuje. Takže klasická romantická žena, ktorá potrebuje zachrániť. Ďalej stretnete Viktora Kaina, ten bude mať v dome obraz ženy. Hlavne jej biela sediaca verzia vám toho neskôr napovie oveľa viac. U Márie, céry Viktora, nájdete ďalšie obrazy, ktoré vám budú jasné, až keď prejdete hru. A takisto si všimnite, že všetky zrkadlá sú rozbité. Byt Saburova vyzerá úplne, ale úplne inak. Prevláda červená a zlatá farba a v jeho sídle sa cítite ako na hrade. Obrazy Vlada staršieho vystihujú jeho charakter úplne presne, pretože vlastní jatka a k tomu môžete nájsť rozohratú partičku šachu. Takže to nie je obyčajný hlúpy gangster, ale svoje ťahy dopredu plánuje. A môžete u neho vidieť podobné obrazy ako u Márie. Prečo? To vám docvakne, až keď prejdete hru. Druhou vecou je soundtrack. Prevládajú ambientné a rytmické zvuky a najviac mi pripomenuli izometrický Fallout alebo Gorky 17. Slova, ktoré v nej počujete, sú rečou stepy, fiktívne vytvorenou pre rod kín. Jazyk používa slova od Buriatov, Mongolov a Tibeťanov. Fakt by bolo depresívne a zároveň fascinujúce počúvať túto hudbu pri prechádzke uzavretou Prahou alebo Bratislavou v tomto covidovom období. U Pathologic je náročné vydržať. Keby som hral hru v 2006 až 2007 a vedel tak dobre po anglicky ako teraz, určite by som si ju viac užil. Nehovorím, že to je zlá hra, no je zabavná len pre veľmi malú časť hráčov, ktorí ju budú zbožňovať. Je to taký simulátor chovania ľudí v čase pandémie, Preto je ťažké Pathologic odporučiť a preto sa rozhodnite z mojej recenzie sami, či budete mať s hrou trpezlivosť. A ak vás nevyčerpalo moje video, skočte si k dvom ďalším borcom po 4-hodinovú nálož. Linky nájdete v popisku.